Dobrý deň, priatelia. Dnes vám predstavím rodinný dom v obci Solčany, vzdialený len pár minút od mesta Topolčany, ktorý ponúka pokojné bývanie v tichej a neprechodnej ulici. Exteriér domu ponúka všetko, čo si človek od rodinného bývania môže prijať. Záhradu vhodnú na oddych, aj pestovanie, dreváreň, príjemný prístrešok s posedením a krbom, kde si môžete vychutnať pokojné večery, ako aj praktickú technickú miestnosť na uskladnenie náradia. Poďte sa so mnou pozrieť na miesto, kde si môžete vytvoriť svoj nový domov. Nehnuteľnosť bola postavená v roku 1960 a nesie si poctivý základ svojej doby, ktorý bol postupne modernizovaný. V roku 1991 prešla úpravou kúrenia a elektroinštalácie. V roku 2007 boli osadené plastové okná a dom bol zateplený 50 mm polystyrénom, pričom strop je zateplený v celom dome, okrem spálne, čo prispieva k lepšiemu tepelnému komfortu. Ohrev vody zabezpečuje elektrický bojler. Dom je napojený na všetky inžinierske siete, plyn, elektrinu, vodu, aj kanalizáciu, pričom na pozemku sa nachádza aj vlastná studňa. Ak túžite po pokojnom bývaní s dobrou dostupnosťou do mesta Topolčian, rád vám tento dom ukážem osobne. Stačí sa iba ozvať a dohodneme obliadku.